Čaute, ja som Seat Leon a vítam vás pri Revraček Simulator 2. Môžeme sa to. Opa, čo som dal, čo mi jebe? Poďme načítavať no za to. Jaj. Oha, za nami je jaký dlhý rad. No, prepáčte, že takto vás privítam do hry, že takto čakám na ulici, lebo jedno video predtým tam som robil a volali mi na telefón. Ja som chcel dať pauzu, klikol som na to, ale neviem prečo, ale nepauzol mi to. No tak ja že rozprávam v telefóne, kúknem sa na to, že chcem už dať vám pauzu a to, že nabral mi aj hovor, že čo som hovoril. Tak som to zrušil. Nevadí, môžeme sa to opa. Som troška chorý. Dneska je pátok, chvála Bohu, není škola. Za chvíľu sme v cieli, ako viete, pôjdeme aj do Linzu pôjdeme teraz, keď viete, keď neviete. Ja by som chcel, že aby do Euročeku dali aj nejaké nové, čo to je, nové volačo. Aby do toho dali nové volačo. Lebo, nie že módy, ale volať, ktorí si nebudú ani stiahnuť módy. A keby dali do toho taký jeden mód a stade, že keď volá kto chce, tak vyber, tuto sa prekotím, nie? Kokot! Čo ti jebe? Oha, to som skoro som sa prekotil. Ty moja, oha, to je aké pekné. Oha, to sa mi páči. Pekné to je, že taký most. Včera som bol s kamarátom vonku a kopeme si na ulici, hráme futbal na ulici. Ide jeden kamión, my mu ukážeme tak, že nech zatrúbi a potom on zatrúbi, to bolo také tiché. Potom ide druhý kamión, ukážeme mu, že nech zatrúbi, to tak zatrúbil ty kokot, že ohluchol som. No, nevadí, o to sa nebudem rozprávať. Už mi idú na nervy tieto sople. Počkajte, vyfúkam si nos. Čo predbiehaš, ty kokot malý? Haha, nepredbieha, hehehe. Nevedel predbehnúť, ty kokot. Počkajte, troška pustím korma, lebo musím si vyfúkať nos. No prepáčte, že aj toto musím nabrať, ale nevadí. A už sme tu aj. Doprava! Pusti ma, ty kokot. Pusti ma. Haha, aj tak sa vydrbem. Haha, ty kokot. A zastaví ma kamión, nech. A ty sem pôjdeš. Aha. Nepôjdeš, ja som prvý. Hovorím, čauko, ľúbim ťa a ja. Čau. Karlislo. Čo tam je? Karlislo. Jaký jebnuté to je. A ani nie do Linzu pôjdeme, ale do Karlislo, či čo to je. Karlopiča, Jano. No. Doľava. Jaj, kurva! Ja som zabudol, že musím ísť po ľavej strane. Sorry, to som nechcel. Voľako sa musíme niekedy vyspať, lebo jak vidím, je to modré. Karlislo piča muča. Doľava, doprava, áno. Piesok neseme. To som už mal hovoriť na začiatku videu, ale nevadí. No choďte. Už ma jebeš.
Reštieť. Jaj, červená. Doľava. A asi aj teraz urobím nový profil. Doprava, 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 kurva. A, tak. Enterko dáme. Narazíme. Tak, jebem na to a ideme. No, uspokojenie, nie. Davko. Môžeme. No, dáme, počkajte, kúknem sa, koľko natáčam. 5 minút. Nevadí, ešte budeme 5. Ale asi skončím s videom, lebo budeme pokračovať tuto, chlapci. Lebo, počkajte, toto je čo? Budeme pokračovať tuto. Dáme Volvo. Opa, prepáčte. Volvo. Tak čo dáme? Toto? Dáme toto. Loj. Tak, za chvíľku aj skončíme s videom, moji chlapci. Máme Volvo a budeme niesť, neviem čo, neprečítal som si to. Počkajte, kúknem sa. Oha. Čo tam je? Tramery. To sú také jebnuté mená. No, nevadí. Tak, keď sa vám toto video páčilo, dajte like, a keď nie, tak nie, ale keď ste už dali, tak ďakujem. A keby ste chceli voľaké nové videá, tak mi to napíšte do komentu. Čaute.